No, zdravím a pozdravujem. No, ako začať? Prednedávnom sme si doniesli domov ryby a aj keď síce vyzerali zdravo, musel by som ich mať v karanténe minimálne tie 2-3 mesiace. A potvrdilo sa to, čo som si myslel, a majú proste nejakú tú črevnú háveť. Ale proste som to ani nepozeral pod mikroskopom, je to úplne zbytočné, lebo to sa prejavuje sa to aj tak stále rovnako. Ale využil som toho a začnem momentálne takú inú liečbu, trošku takú mimo štandardu, mimo Helmigalu, vyskúšam nové liečivo pre psy, mačky a malé domáce hávede, zvieratá, fretky a inú behavú štvornohú háveď. Takže nepoviem vám množstva, je to vlastne trojkombinácia liečiv. Nepoviem vám presne množstva, sám ich respektíve neviem kvôli tomu tretiemu, tej tretej zložke, ktorá tam je, tie dve sa dajú ľahko vypočítať, ale tá tretia zložka, ktorá tam je účinná, je trošku taká pre mňa neznáma, aj keď som síce pozeral na internete systém toho rozpadu, toho liečiva, alebo aký to bude mať vplyv na studenokrvné živočíchy, čiže ryby. Neviem určiť. Neviem určiť. Píšu tam, je to relatívne rovnaký má ten systém, ale neviem sa mučiť. Jedná sa, neviem, či to dobre uvidíte, ak to neuvidíte, tak si to momentálne stopnite v polohe, aby ste to videli. Jedná sa o toto liečivo. Používa sa to pre psi mačky, ako som povedal. To liečivo už mám rozrobené tunak. Ide len čisto o experimentálne liečenie, ktoré chcem zistiť, že či to bude tiež efektívnejšie ako nejaké iné liečiva. Je to trojkombinácia a presnejšie to obsahuje praziquantel, fenbendazol a pirantel. Praziquantel, fenbendazol sú veľmi známe látky, je to akože suprové látky proti nejakým tým hlisticám. Praziquantel k tomu ešte aj na nejaké tie žiabrohlisty sa dá použiť. Fenbendazol samozrejme veľmi účinný pre tú háveť. A pirantely trošku neznáme pre mňa, ale tak skúsime, ako to bude. Samozrejme sú už v stave takom, kedy sa už to prejavuje. Ja som už dal pred vyše dvoma týždňami som dal štandardnú liečbu a myslím, že to bol praziquantel, ktorý zabral akože 100%, ale už sa im to znova objavuje, čiže je tam ďalšia druhotná infikácia a tam vlastne to treba vytlačiť. Tá ryba sa infikuje, samozrejme sa to vajíčka sa rozpuknú, dostanú a tak ďalej. Musí sa vlastne ten proces prebehnúť. Ako pomocné liečivo samozrejme entizol není, čiže metrozol. U veterinára zoženiete ľahko. Gram na 40 litrov, takže to liečivo jedno už mám namiešané tunák. Neviem, či to bude aj vidno, aby to bolo vidno. Neviem, či to je vidno na tej kamere. Ale tak odvážime si presné množstvo, ktoré ja potrebujem pre svoje akvárium. No, stačí. Čiže toto množstvo ja potrebujem pre svoje akvárium, čiže to tam rovno šupnem, rovno k tomu liečivu. Váhu už potrebovať nebudem. A výhoda toho metrozolu je taká, že sa veľmi ľahko rozmiešava, veľmi ľahko sa rozpúšťa.
Je to pekná, čistá, kryštalická látka, ktorá... Dúfam, že to moc není počuť, ako to búcha. Je to čistá kryštalická látka, ktorá sa výborne rozpúšťa. Dokonca veľmi, veľmi lepšie sa rozpúšťa ako než entizol, tento metrozol. O mnoho lepšie. No. Znova, je to čisto len experimentálna liečba, či to vôbec zabere. Samozrejme, môžem informovať, ak by ste chceli, napíšte do komentára a ja vás budem informovať o priebehu ďalším videom, ktoré natočím, či to zabera, alebo to nezabera. No, týmto pádom to vlastne mám rozmiešané kompletne a už vzduchujem, ak počujete, neviem, či počujete motorček, aby som pomohol troška tomu akváriu a rovno to nalejem, žiadne babranie do akvária. No, pozrieme sa na to. Čiže už to tam máme. Vypláchneme zbytok. A hotovo. No, dúfam, že to bude úspešné. Ak to nebude úspešné, tak vás budem o tom informovať, alebo zvýšim dávku, aby som našiel tú terapeutickú dávku. Ak to bude úspešné, tak vás budem informovať, ak nie, tak znova tiež. Takže, tak sa majte a nech vám to pláva. Čaute.